Všetci poďme! Lásku! Toto je Nemecko! Jau! Dneska sme v Nemecku, slovenská formácia, každý sme Slovák, vyjebaný žebrák. A sme štyria! Sme štyria, more! Máme absolútku! Ale, počkajte, sme v Nemecku a viete čo nám hrá? 4 litrov na to. Poďme všetci! Hej! Dneska diskotéka, more, ujem! Yes! On je kokos, čuraj! Poďme, a pozri sa pozerať, to je vyjebaný! Poďme! Dneska, bracho, na budú kurvy skáčať na náš koko. Deutschland spieľa len! A jednu veľkú prednosť a to je môj mikrofón! Daj von, SMS so mnou von! Skončíš až popapon, keď pípne ti telefón! Jau! Tak si hodina opäť hovorím s chlapcov za všetkých. Eke Toto je piešanská formácia, more je peklo! Toto ide na Facebook, more! Ukáž mi lásku! Ale ja chcem krásku! Ukáž mi lásku! Poďme! Ukáž mi lásku, Ale ja chcem krásku! ukáž mi lásku. Jau! Minule, keď sme išli, tak nabral celé auto barva voľná. Lome na Tulatu na hlavnej ceste, zobral 5 bab, do piče, tu to bolo natlačené ako kokot, ja kúkam iba jak hovado nadrbaný, spal som. Kto je Nemec? Kto to je Nemec? Nemec? On má jediný nemecké občanstvo, ja som hrdý na to, že som Slovák. Pravý Moni Deutschland! On by to čas a naplno! Tak ty si palil Židov do piče. Jedný strobopop, poďme! Štrobopop! Poďme! To je muž, tak Počkaj, bracho. Roman, No? ty rádiš suvnu? Koľko dá sa prekažiť na Nemecku, cítim sa jak pán more, mám piču úplne. dúfam, že prídeš ešte raz, je tuto halus. A bracho, my sme tu. A hlavne keď sa stretnú 4 Slováci pokope v Nemecku. Poďme! Hej! Rozeto! Rozeto! Takto, že my už domov nejdeme. Dajte od Loriti! Veľká ruja. Aleluja! Lebo som tu ja. Čo chceš, to chceš? Jak si drsíš? Daj mi pošte! Ukáž mi! Ale ja chcem, mamo. Koľko ja mám hube kukuricu? Toto, takýto prsten nemá ani rytmus. Pozri, prezident prsten. Chlapci, prezident. Prezident prsten. Tak, to si Desperado, to je pivo. To je tequila s pivom. Bracho, dneska keď dozvol. Minule, hej. Musíme ich rozjebať na Taká sa Kúpili korona. sme si dve piva, dostali sme loty a on vyhral ďalšie pivo a na hrďania. Ja som, že nič som nevyhral, tak som jej to dal a ona mi dala kondom Desperado. Bracho, počame tu fľašu. Daj to absolútne. On má vodku. Ale ja chcem krásku. Toto je oje prsten, more je strach. Močan, ring. Bracho, Kto chce drink? teraz natáčaj, dočkaj. Už sme pre diskotéku natáčaj. Tu je naša diskotéka, fan. Toto je Nemecko. Kam ideš, ty kokos? Do McDonaldu do piče, ideme na diskotéku, nie do